Tak super vyhral zaslúžene. Dal 6 gólov a nám chýbala agresivita, to čo sme si podali pred zápasom, že musíme byť agresívnejší pri napadaní a toto nám dneska chýbalo a takisto aj po zisku lopty sme mali strašne pomalý prechod do útoku a aj keď sme si vypracovali, myslím si, že dosť šancí, ale bohužiaľ chýba nám, stále nám chýba lepšia finálna prihrávka, lepšia finálna fáza, ale hovorím 6 gólov. Dalo sa tým gólom prejsť, upozornili sme na hráčov presne na tie situácie, z ktorých sme dostávali gól, ale bohužiaľ musíme pracovať ďalej a čaká nás najbližší zápas, máme reprezentačnú prestávku, takže musíme dať hlavy hore a ja verím tomu, že ešte sa ten káder doplní a potom tie výsledky budú lepšie. Ja si myslím, že to bola taká dobrá reakcia na tie posledné zápasy a na ten tlak, ktorý na nás je a teším sa, že chlapci podali, nehovorím 100% výkon, ale celkom dobrý a je to vždy ťažké po takej kritike, ja si myslím, že nezaslúženej, nejak sa znova reštartovať a trošku úvod bol nervózny, ale ja si myslím, že po prvom gole sme sa ukludnili a hrali sme svoju hru a pramenilo z toho vlastne 6 gólov, mali sme ďalšie šance. Na druhej strane znova sa opakujem, že aj súper tam mal situácie, z ktorých mohol ešte streliť gól, takže ja si myslím, že pre diváka veľmi zaujímavý zápas, hlavne nášho a ja si myslím, že chlapci si zaslúžia alebo zaslúžili dnes potlesk a ja im ďakujem za odvedený výkon. Tak David, umlčali sme kritikov tým najlepším možným spôsobom a teda vysokým víťazstvom, ako si ho videl z tvojho pohľadu? Tak za všelku cenu sme chceli vyhrať tento zápas, ten posledný už musíme zabudnúť o tom zápase a tešíme sa, že sme zvládli tento a dôležité sú tie 3 body a 6 gólov, čo sme dali. Zápas vyšiel nielen týmu, ale aj tebe. Dal si 2 góly. Ako ti chutil zápas? Tak jasné, keď útočník dáva 2 góly, tak je to dobrý zápas, ale myslím, že zase možno dať viac a môže by to byť ešte lepšie výkon a takto. Asi aj škoda, že to víťazstvo prišlo pred reprezentačnou prestávkou, teda nebudeme v tom ligovom zaťažení? Možno i tak, možno i nie, bo možno budeme mať čas trošku oddychnúť a pripraviť sa na ďalšie zápasy a pokračovať v tým, ako bol posledný zápas.